Rok sa točí dokola, vždy nový deň privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako deti piekli zemiaky. Babie leto sa končí. V septembri prišla jeseň a vymaľovala celý kraj prekrásnymi farbami. Divé husy odlietajú. Ujo Vojto zauráva pole, aby si cez zimu odpočinulo. Ocko, už sme tu! Dobré! Poď a polienka! Anička, zemiaky! Tie si opečieme! Ani sa nepohni! Ohníček, ohníček, my ti dáme groš! Svätý Peter, dva krajciare a budeš mať dosť! Ak nepustíš plamene, kuraťu to povieme. Kuraťi dá kameňom, budeš horieť plameňom. Zemiaky, pečte sa, detičky, tešte sa. Prišlo poludnie a Ujovi Vojtovi začalo škrkať v bruchu. Lenže vôňa placiek v košíku prilákala aj niekoho iného. Ideš, parohatý? A obed je fuč. Keď som šiel do neba, nazrel som do pekla. Najstarší Lucifer piekol tam erteble. Tak som ho presviečal, že mi má jednu dať. A on ma presviečal, že si mám nakopať. Martinko, požičaj mi šarkana. Ešte som to nikdy neskúšala. Tu máš, ale nesmieš ho pustiť. Pomoc! Pozri, šarkan odletel! Rýchlo za ním, Martinko! Ty posral zemiaky, Anička, nech sa nespália! Pozri sa! Tam je, v tej húštine! A čo keď je tam vlk? Alebo medveď? My sa nebojíme. Máme šabľu. To bol jeleň. Pozri sa, to je ockov obed. Kde sa tu berie? To ten jeleň. A zjedol ockovi všetky placky. Tak mu prinesieme niečo lepšie. To je nápad. Ako čert. Zemiaky som zjedol, všetky som pojedol, veru dobre boli, až ma brucho boli. Ty si ale krásavec, Pejko, na tu máš. Čo je, Vojto, mračíš sa, ako by ti včeli odleteli? Obed mi odletel, jeleň mi ho na poli zjedol. Jeleň? Tak to som ešte nepočul. Tak to si asi hladný. Daj si z našich pampúchov. Tonko, Ľudko, to je pre suseda Vojta. Zemiaky som zjedol, všetky som pojedol, ešte dosť ich máme, aj zajtra si dáme. No toto? Ufúľanci jedni, nie ste vy kováči z vedľajšej dediny?
My nie sme kováči, sme kuchári a nesíme ockovi obed. Ó, pečené zemiaky. Tie som jedol naposledy, keď som bol malý. Tak, lastovičky už odleteli. Do jary nám bez nich bude smutno. Detko, a kam tie lastovičky odleteli? Ja to viem. Preca tam, kde nikdy nemrzne, ty hlúpa. Do teplých krajín. Janko, Anička je rovnako múdra ako ty. A to, čo sa raz naučí, už nikdy nezabudne. Však tie teplé krajiny, tie sú až v Afrike. Ako to, že doletia tak ďaleko a ako trafia späť? No, to keby sme vedeli. A ako vám lietal Šarkan? Nám dobre. A najlepšie čertici. Púšťali sme si Šarkana a čertica ho pustila. Našťastie nedoletela až do Afriky. Jej. Micinka, čo robíš v bielizni? Hraj sa s ňufkom. Neboj sa, ňufko. Len čo tých čertov poumývame, hneď ich zasa spoznáš. Ja až po Aničke. Dievčatá majú prednosť. Marienka, priniesla som ti pečený zemiačik. To si mi urobila veľkú radosť, Anička. Jesenný vietor za oknom vanie a teplo odnáša. Svetý Vavrinec nesie spoľa veniec. Panny Márie narodenie, lastovičiek rozlúčenie. Na svetého Rocha zemiakov trocha. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchytra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Vrbiar, Marian Ujlaki, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Julia